Vítejte u Stay Medic podcastu, ve kterém diskutujeme o medicíně založené na důkazech a jak ji aplikovat do každodenního života. Partnerem tohoto podcastu je e-shop StayMedic.cz, kde najdete naše prémiové doplňky stravy pro maximalizaci fyzického i duševního potenciálu a podpory celkového zdraví. Děkujeme všem za podporu na herohero.co/StayMedic. Ahojte všichni, vítáme vás u dnešní epizody našeho podcastu. Pokud se vám náš podcast líbí, nezapomeňte nám přihlásit odběr a lajknout tento podcast, ať už ho posloucháte na Spotify nebo na YouTube. Dnes se budeme věnovat velmi populárnímu tématu, a to je skincare. Když dnes člověk otevře sociální sítě nebo třeba vejde do drogerie, tak můžu mít pocit, že bez 10 různých sér vlastně ani nemůžu mít zdravou pleť. Jeden den je to niacinamid, druhý den peptidy, retinol, bakučiol, no a za týden se objeví další ingredience, o které se tvrdí, že je úplná revoluce. A já mám pocit, že z péče o pleť se stal trochu závod. Kdo má složitější rutinu, ten jako by se o sebe lépe staral. Jenže, je to opravdu pravda? Potřebujeme 10 kroků, potřebujeme utratit několik tisíc korun měsíčně, anebo jsme se dostali do situace, kdy marketing kosmetických značek začal být hlasitější než samotná věda. Tak právě na tohle se dnes podíváme. My rozhodně nebudeme hodnotit konkrétní značky, nebudeme ani říkat, co si máte koupit, ale mnohem více nás zajímá jiná otázka. Když vezmeme všechny aktivní látky, které dnes kosmetický průmysl nabízí, tak které z nich mají skutečně kvalitní klinické důkazy. A taky si řekneme o těch, které jsou zatím spíše postavené na nějaké naději nebo na laboratorních experimentech, anebo právě na tom marketingu, o kterém už jsem hovořil. A myslím si, že právě tady může být největší zmatek, protože když se podíváme na reklamu, tak skoro každý produkt tvrdí, že stimuluje kolagen, obnovuje buňky, regeneruje kožní bariéru, rozjasňuje pleť a zpomaluje stárnutí. Tak to všechno zní skvěle. Ale co z toho je opravdu podložené? Ono za tých posledných 10 až 15 rokov sa skincare veľmi rozrastla. Problém je to, že to množstvo tých informácií určite nerastie rovnakým tempom ako množstvo kvalitných dôkazov. My na jednej strane máme látky, ktoré skúmame desiatky rokov, máme randomizované klinické štúdie, aj prehľady systematické, aj odporúčania dermatologických spoločností, no a na druhej strane existujú látky, ktoré sa tvária alebo vyzerajú veľmi sľubne. Tie laboratórne výsledky sú zaujímavé a možno majú aj niekoľko menších štúdií, ale my ešte jednoducho nevieme, či prinášajú taký efekt, aký sľubuje reklama. No a tieto dve skupiny sa v marketingu môžu často prezentovať úplne rovnako. Takže potom pre bežného človeka vyzerá retinoid, ktorý skúmame desiatky rokov, a aj úplne nová ingrediencia, o ktorej zatiaľ máme len pár malých štúdií, ako rovnako silné dôkazy. No a my už v medicíne vieme, že nie všetky dôkazy majú rovnakú váhu a práve tomu sa budeme aj počas dnešnej epizódy venovať. Určite nebudeme sa venovať tomu, čo je trend momentálne, ale budeme skôr hovoriť o tom, čo naozaj podporujú kvalitné vedecké dáta. Možno sa sami seba teraz pýtate, že prečo práve epizóda o skincare. My sme sa pri príprave tejto epizódy snažili ísť čo najviac po dôkazoch. Prešli sme dermatologické odporúčania, klinické štúdie, systematické prehľady aj metaanalýzy, aby sme vlastne nehodnotili len jednotlivé účinné látky podľa reklamy alebo tej popularity, ale podľa kvality dostupných dôkazov. No a hoci nie sme dermatológovia, ale praktickí lekári, tá téma prevencia zdravého stárnutia je nám určite veľmi blízka, takže práve preto nás zaujímalo, čo naozaj dnes vieme o starostlivosti o pokožku na základe nejakých tých kvalitných vedeckých dôkazov. Když třeba scrollujete Instagramem a vidíte nějakého influencera, který řekne, mně tenhle produkt fungoval, tak chápejme to jako zajímavou zkušenost. Když třeba ten influencer ukáže fotku před a po, tak může to být inspirativní pro někoho, ale pořád to rozhodně není důkaz, že daná látka funguje u většiny lidí. A naopak existují potom zase jiné aktivní látky, které možná nejsou tolik populární na sociálních sítích, ale stojí za nimi opravdu desítky let výzkumu. Takže my se dnes nebudeme ptát, jaký krém si máte koupit, ale
budeme se bavit o tom, jak poznáme, že aktivní látka, která je v určitém produktu, stojí na pevných základech. A co to vlastně znamená, že je nějaká látka, nějaká aktivní látka evidence-based a proč nestačí, že má výborné hodnocení na internetu, tak přesně tohle je naše první odborná zastávka. Je strašně důležité na úvod tohoto podcastu si jenom tak jako nastínit a vysvětlit, co to znamená, že je nějaká látka evidence-based. Každá kosmetická značka, mám takový pocit, se dneska ohání slovem vědecky ověřeno, nebo klinicky testováno, můžeme vidět na obalu, nebo dermatologicky testováno, nebo studie prokázaly. Ale upřímně, jako běžný člověk, jako like, absolutně jako netuším, co si pod tím mám představit. Takže když my tady řekneme, že je nějaká látka evidence-based, tak co to vlastně znamená? Ako hovoríš, je to základná taká otázka, ktorú si musíme položiť, pretože ono to neznamená, že existuje jedna štúdia s pekným výsledkom a už vôbec nestačí tvrdenie výrobcu. My v medicíne skladáme dôkazy z viacerých klinických štúdií. Čím častejšie sa podobný výsledok zopakuje pri rôznych populáciách a nezávislých výskumných tímoch, tak tým väčšiu dôveru môžeme mať. Preto sa často opierame o kvalitné tie systematické prehľady a metaanalýzy, nie iba o nejakú jednu malú štúdiu. Keď napríklad nejaká kozmetická značka tvrdí, že to jej sérum po 4 týždňoch znížilo vrásky, tak my sa musíme pozrieť na kvalitu toho výskumu. Koľko ľudí sa zapojilo, s čím sa produkt porovnával, napríklad ako sa tie výsledky hodnotili a či tá štúdia bola nezávisle posúdená, pretože nie každá štúdia predstavuje rovnako silný dôkaz. A častý omyl taky je, že lidé si myslí, že když něco funguje třeba v laboratoři, to znamená, že tam je napsáno laboratorně testováno, tak to automaticky bude fungovat i u člověka. Presne, no ono tie laboratórne zvieracie štúdie sú iba také prvé úrovne výskumu. Pomáhajú nám pochopiť mechanizmus a ukážu, či má tá daná látka potenciál, ale určite klinický účinok ešte nedokazujú. Ak vám teda tvrdí nejaká značka, že tá jej látka alebo tá jej aktívna látka, ingrediencia podporuje tvorbu kolagénu v laboratóriu, ono to ešte nemusí automaticky znamenať, že ten krém napríklad zníži vrásky aj na ľudskej pokožke. Tá látka musí byť vo výrobku stabilná, musí byť v dostatočnej koncentrácii, musí sa dostať do vrstvy kože práve tam, kde má pôsobiť. No a predovšetkým sa musí ukázať merateľný účinok v kvalitných štúdiách potom na ľuďoch. Přesně tak a tady je ten velký rozdíl mezi tím, co ty značky si dovolí tvrdit na základě toho marketingu a nějakého laboratorního testování, ale vy, když si kupujete krém, tak vy potřebujete vědět ten klinický efekt. A klinický efekt to je zase slovní obrat, ale je to terminus technicus. Prostě klinický efekt je ten, že když si budete kupovat nějaký krém, tak po nějaké době vám to třeba pomůže zredukovat vrásky. Dejme tomu. Toto je klinický efekt, ale nás nezajímá ten laboratorní výsledek, který třeba prezentuje ta kosmetická značka. Mezi laboratorním výsledkem a klinickým efektem je obrovská propast, která mezi sebou nese spoustu různých vlastně problémů, které spolu nemusí ani jako souviset. To znamená, my musíme oddělit laboratorně a dermatologicky testováno a tak dále a klinický efekt. To je to, co nám jde. A to je právě proto, protože některé ty značky komunikují hlavně to, co se děje v laboratoři, ale už nám neřeknou, jestli to člověk opravdu pozná a my si nekupujeme krém, protože chceme vědět, protože víme, že funguje v laboratoři, že jo. No. Takže to je jenom takové jako základní názvosloví na začátek. Kdybych se tě, pojďme už jako teda na nějaké ty základní účinné látky. Kdybych se tě zeptal, jestli si do konce života, kdyby si mohla nechat do konce života jednu jedinou věc, jednu nějakou účinnou látku Zen Skincare, opravdu jenom jednu, tak co by to bylo? Určite by to bol opaľovací širokospektrálny krém s SPF-kom. A možná teď celá řada posluchačů čekala třeba něco více trendy, retinol, vitamin C, nějaké sérum za 2000, ale ty říkáš SPF-ko, tak proč? My pri tom SPF máme asi najsilnejšie dôkazy zo všetkých produktov, ktoré používame na zdravú pokožku a
proste taký kvalitný krém, širokospektrálny z SPF nás jednak chráni pred spálením, znižuje riziko vzniku rakoviny kože, pomáha predchádzať aj pigmentovým škvrnám a veľmi výrazne spomaľuje fotostarnutie kože. To znamená teda stárnutie spôsobené ultrafialovým žiarením. Takže zároveň řeší více těch problémů najednou. A ty, když říkáš to fotostárnutí, tak znamená to, že ne všechny vrásky vznikají prostě tím, že stárneme? No, pri starnutí kože rozlišujeme prirodzené, takéto biologické starnutie a potom je to starnutie, ktoré je spôsobené vonkajšími vplyvmi. Najväčšiu úlohu pri ňom zohráva dlhodobé pôsobenie UV, žiarenia teda fotostarnutie. To prispieva vzniku pigmentácií, hlbších vrások, ďalej strate elasticity a aj drsnejšej štruktúre kože. Tou dobrou správou je, že správnou ochranou pred slnkom môžeme fotostarnutiu do veľkej miery predchádzať a spomaľovať ho. A jak určitě víme, tak v medicíně je vždy prevence téměř vždy účinnější než následná léčba. A to SPF je krásný příklad. My nebudeme čekat na to, až se nám ty pigmentové skvrny, vrásky, různé kožní onemocnění objeví, ale právě tou prevencí se snažíme mu předejít. A pojďme si vysvětlit ještě jednu věc u toho SPF. My vidíme na nějakém opalovacím krému třeba, nebo na nějakém SPF krému SPF 30 nebo SPF 50, potom zase se mluví o UVA, UVB a myslím si, že spousta lidí třeba, kteří neslyšeli ani naši epizodu třeba o slunci a jeho vlivu na naši pokožku a zdraví, tak třeba vůbec neví, co to znamená. Tak jestli bys nám to mohla krátce vysvětlit. Tak krátko, určite áno, to UVB žiarenie spôsobuje najmä spálenie kože a práve ochranu pred ním vyjadruje predovšetkým to číslo SPF. Čím je SPF vyššie, tak tým vyššiu ochranu poskytuje, hoci nie priamo úmerne číslu. A to UVA žiarenie preniká hlbšie do kože a podielia sa na fotostarnutí, pigmentových zmenách aj vzniku tých kožných nádorov, o ktorých sme sa bavili. Takže preto nestačí sledovať len to číslo SPF, ale dôležité je vyberať si práve ten širokospektrálny produkt, ktorý nás ochrání proti UVA aj UVB žiareniu. Takže když bych vybíral jenom podle toho, že ten opalovací krém má třeba SPF 50, tak to ještě automaticky neznamená, že jsem si vybral úplně ten nejlepší produkt? Ako som vravila, ten kvalitný opaľovací krém by mal chrániť proti UVB aj UVA žiareniu, takže to je zameriavať sa na to, aby bol širokospektrálny. Dobře, takže UVA, UVB tam je a teda stačí to SPF 30 nebo musím mít 50, nebo jak to je vlastně? Ono, obidve tie hodnoty poskytujú veľmi dobrú ochranu, ak sa používajú správne. My ale vidíme ten problém v praxi, že vlastne väčšina ľudí nanáša výrazne menšie množstvo krému, než sa používa pri testovaní. Takže keď naniesiete polovicu odporúčaného množstva, tak tá ochrana neklesne o polovicu, ale ona môže klesnúť oveľa výraznejšie. Preto aj dermatológovia často odporúčajú SPF 50 napríklad najmä na tvár, pretože poskytuje väčšiu rezervu pri bežnom používaní. My sme už aj v tom podcaste o slnku presne spomínali, vlastne ako sa to vypočítava, tak ja to ešte naozaj veľmi rýchlo zhrniem. A to SPF vychádza z tzv. Minimálnej eritémovej dávky, teda z množstva UV žiarenia, ktoré už dokáže vyvolať začervenanie kože. Tak zjednodušene si to môžeme predstaviť aj na čase. Hej. Čiže ak by som sa bez ochrany na dálnom slnku spálila napríklad za 5 minút, pri SPF 30 by teoreticky rovnaká eritémová dávka vznikla až za približne 150 minút. Takže to je ten 30-násobek těch 5 minút vlastne. Áno. Neznamená to ale, že môžem byť bezpečne tých 150 minút na slnku, pretože UV intenzita, alebo tá intenzita UV sa počas dňa mení, ten krém sa nám zotiera, my sa potíme, väčšina ľudí ho ešte aj naniesie menej, takže my to SPF nevnímame ako presný násobok času, ale skôr ako mieru ochrany pred UV žiarením. V praxi naozaj odporúčame 30 a pri silnom slnku, pri mori, na horách alebo pri sklone pokožky k pigmentáciách skôr to SPF vyššie 50 plus vždy so širokospektrálnou UVA aj UVB ochranou. Dobře, takže největší problém nebude, jestli si vyberu 15 nebo 30, ale spíše ten teda, že většina z nás dává prostě příliš málo toho krému.
No áno, ale zase tá 15, hej, keď si vypočítaš z toho keď by si vychádzal z tej minimálnej eritémovej dávky, tak si ho potom musíš reaplikovať častejšie. No, takže proste minimálne 30, ideálne 50. Áno. Tak. No a proste to je aj ten problém, že my si vlastne počas dňa vôbec ten krém neobnovujeme, hej. Ranná dávka nám nestačí. Ten ochranný film sa zotiera, určite sa potíme, predstavte si, že ste pri mori, takže človek sa kúpe, utiera sa utierákom, takže ak trávite vonku celý deň, tak mal by sa krém nanášať opakovane alebo sa potom spoľahnúť na vhodné oblečenie. Dobře, a musíme teda to SPF používať jenom v lete? No to je taký najčastejší mýtus, že idem na dovolenku, tak si idem kúpiť krém z SPF, ale ono to tak nie je. Musíme si uvedomiť, že to UVA žiarenie je prítomné počas celého roka. Prechádza cez oblaky, ono dokonca prechádza aj cez okenné sklo. Takže ak vám záleží na prevencii fotostárnutia alebo vzniku tých pigmentácií, tak pravidelné používanie SPF má zmysel aj mimo leta. Dobře, a teda když je zataženo, tak se tvrdí, že se člověk nespálí, tak proč SPF? Áno, to spálenie spôsobuje hlavne UVB, ale ako sme si vraveli, to UVA sa podieľa na stárnutí kože, no a to je prítomné aj počas zamračených dní. A ještě potom jedna klasika taková, to mi často tvrdí pacienti, že když mají třeba tmavší pleť, takže SPF jako vůbec nepotřebují. Ono tá tmavšia pokožka možno má síce prirodzene vyššiu ochranu pred UV žiarením než veľmi svetlá pokožka, ale neznamená to, že je voči UV poškodeniu imúnna. Aj u tmavších fototypov vznikajú pigmentácie, fotostárnutie, aj nádory kože, takže... Dobře. A když teda už se rozhodnu, že si to SPF koupím, což je teda výborné rozhodnutí, tak narazím na to, že existují takzvané minerální nebo chemické filtry. Hodně se o tom mluví, tak které jsou vlastně lepší? Ono najlepšie sú tie, ktoré budete používať každý deň. Oba tie typy filtrov, ktoré si spomenul, majú svoje výhody aj nevýhody. Tie minerálne filtre bývajú vhodnejšie napríklad pre citlivejšiu pokožku, ale môžu zanechávať biely film. A tie organické filtre bývajú kozmeticky príjemnejšie a ľudia si ich často používajú, alebo ich teda častejšie používajú pravidelne. Takže z pohľadu dermatológie je najdôležitejšie, aby ste mali kvalitný širokospektrálny produkt, ktorý vám vyhovuje natoľko, že ho budete používať pravidelne a dlhodobo. Dobře. Já bych ještě chtěl jenom podotknout, že v tomhle podcastu my se vlastně budeme bavit o top několika účinných látkách, které opravdu mají silný vědecký základ a my i když se bavíme o některé z těchto látek kriticky v této epizodě, tak stejně to je vlastně jedna z nejúčinnějších jako látek, o kterých se jako vůbec bavíme a které mají nejsilnější vědecké důkazy. A já bych se teda od SPF, což je number one i podle mě a podle mnohých studií obrovských, přesunul k další účinné látce, která má velmi kvalitní vědecké důkazy, ale také přísná pravidla. A my, když jsme se připravovali na tu dnešní epizodu, tak jsme si všimli jedné zajímavé věci, že ať už člověk otevře nějaké odborné doporučené postupy, buď těch dermatologických společností nebo různé kvalitní přehledové studie, tak často jsme tam naráželi a opakovalo se stále jedno slovo pořád dokola, a to retinoidy. Tak můžeš nám říct, proč právě oni? Asi jednoducho preto, že patria medzi najlepšie preskúmané aktívne látky, aké v dermatológii sú. Naozaj sa používajú 10 ročia, my máme veľké množstvo klinických štúdií, vieme ako fungujú, vieme komu pomáhajú, vieme aj to, aké majú napríklad nežiaduce účinky, takže asi preto. Ale než se pustíme dál do tohohle tématu, tak bych chtěl, abychom si vysvětlili jednu věc, protože často se pletou pojmy retinol, retinoid, retinoidy a pořád se o tom takhle jako mluví, myslím si, že hodně lidí v tom taky může mít zmatek. Tak jaký je vlastně rozdíl mezi retinolem a retinoidem? Ten retinoidy sú celá skupina látok odvodených od vitamínu A a retinol je práve jeden z nich. Často sa to všetko zjednoduší na slovo retinol, ale ono z medicínskeho pohľadu je to podobné, ako keby sme všetky antibiotika volali napríklad penicilín. Čiže treba to rozlišovať.
Uh, Patria sem napríklad teda medzi retinoidy retinol, retinál alebo retinálaldehyd, tretinoid, tazaroten a proste ďalšie iné. Každá z týchto látok má trochu inú silu, iné indikácie a iný spôsob použitia. Takže když někdo řekne používám retinol, tak pozor, rozhodně to nemusí znamenat totéž, co třeba má na mysli člověk, který používá tretinoin. Presne tak, ten rozdiel môže byť veľmi veľký. Hej. Niektoré retinoidy sú kozmetické, niektoré sú registrované lieky, niektoré pôsobia silnejšie, niektoré sú šetrnejšie, takže určite nezamieňať. A teď teda ta nejdůležitější otázka, co ty retinoidy vlastně v kůži dělají? Proč jsou tak oblíbené? Tak retinoidy nám ovplyvňujú správanie kožných buniek, podporujú obnovu pokožky, pomáhajú normalizovať proces rohovatenia, znižujú tvorbu mikrokomedónov pri akné, pri dlhodobom používaní podporujú tvorbu kolagénu a vlastne tým aj potom prispievajú k zlepšeniu jemných vrások a textúry kože. Čiže majú veľmi veľa benefitov, ale neznamená to, že sa vám to udeje hneď, keď ich nasadíte. Je to veľmi dlhodobý proces a tie prvé viditeľné zmeny prichádzajú zvyčajne po 8 až 12 týždňoch pravidelného používania. No a na tvorbu kolagénu si pleť dopraje čas aj niekoľko mesiacov, takže ak to vzdáte po 2 týždňoch, tak pravdepodobne uvidíte len tú nepríjemnejšiu časť a o tú peknú sa môžete pripraviť. No a keď hovorím o tej nepríjemnejšej časti, tak mám tým na mysli to, o ktorý mám hlavne na mysli tú časť, keď začneme používať používať tieto látky, tak keď nabehnete na retinol, tak pokožka si naň musí zvyknúť. Vlastne takéto adaptačné obdobie, hovorí sa mu retinizácia a prejavuje sa suchosťou, olupovaním, pnutím, môže aj začervenaním a u niektorých žien sa dočasne aj zhorší kvalita pleti. Takže ono to môže znieť ako nejaké poškodenie alebo nejaká reakcia. Vo väčšine prípadov ide naozaj o normálny priebeh, nie o nejakú alergiu. Podráždenie býva najsilnejšie medzi 2. a tým 4. týždňom a potom postupne ústupuje, ako sa tá kožná bariéra aj posilňuje. No a celá adaptácia trvá zvyčajne 4 až 8 týždňov. Takže to je taká tá odvrátená stránka týchto retinoidov, ale my musíme ešte aj myslieť na to, ešte som chcela povedať, že keď používame práve tie retinoidy, tak je vyššia citlivosť na slnko, takže mali by sme tie retinoidy nanášať výhradne večer, no a cez deň ho doplňovať, alebo teda tú našu skincare doplňovať a používať opaľovací krém. Takže to by som tak zhrnula asi, čo sa týka používania tých retinoidov a naozaj počakať si s výsledkami, lebo neprídu hneď. Zo začiatku to naozaj môže vyzerať skôr, že to človek netoleruje, ale treba na to nabehnúť postupne. No a když teda ty retinoidy mohou mít takové nežádoucí účinky, o kterých mluvíš a i taky dlouho trvá, než se projeví nějaký efekt, tak co je teda ten důvod, proč oni se objevují skoro ve všech doporučeních? Oni riešia viac problémov naraz. Ak sa bavíme o zdravej pokožke, tak tu nás hlavne zaujíma prevencia fotostárnutia, ale musíme si uvedomiť, a ako som vravala, tak niektoré retinoidy sú zároveň základom liečby akné. Hej, určite poznáme aj predpisujeme niekedy spolu s antibiotikmi preparáty kombinované, hej, ktoré sa používajú. To už teda patrí do rúk lekára. No ale tie retinoidy naozaj majú dôkazy aj pri niektorých poruchách pigmentácie, takže dermatológovia ich používajú tak často a niektoré formy, ako som povedala, sú voľno predajné.
A ty si říkala, že velký pozor bychom si měli dát na retinoidy, že to zvyšuje vlastně citlivost kůže na sluneční záření. Tak můžeme vlastně ty retinoidy používat jako vůbec v létě, nebo je to vhodné? Určite ich môžeme používať v lete, ale mal by tam byť súčasťou tej skincare ten opaľovací krém, ktorý používame cez deň, tie retinoidy používať vlastne len na večer. Potom, když člověk si zase jde vybrat nějaký ten retinoid, nějaký produkt třeba s tím retinolem, tak platí, že čím vyšší procento retinolu, tak tím je zase lepší ten krém třeba? No, nie nevyhnutne. Vyššia koncentrácia často znamená viac podráždenia. No a my sa k tým vyšším koncentráciám dostávame postupne. Čiže naozaj začíname od tých najnižších. Ja si myslím, že ešte si to tu potom zhrnieme, s akým prípravkom, v akých koncentráciách začíname. Ale naozaj netreba to na začiatku prestreliť, pretože nás to môže potom prestaneme to používať a vlastne nedosiahneme žiadny efekt. A potom by mě zajímalo, jak je to třeba u těch retinoidů a těhotenství. Tak jasné, retinoidy sa všeobecne neodporúčajú počas tehotenstva a kojenia. V tehotenstve môžeme využiť iné látky aktívne, napríklad kyselinu azálovú, peptidy, takže v tehotenstve a počas kojenia a pri plánovaní gravidity určite nie. Dobře. A když už se teda rozhodnu, že si nějaký ten retinoid koupím, tak jak to správně mám vlastně aplikovat? Jak často, jakou koncentraci vlastně do začátku zvolit? Jak mám začít s tím? No, poďme sa pozrieť najskôr na ten rozdiel, a to konkrétne medzi retinolom a retinalom, pretože tam býva často ten zmetok. Ten rozdiel medzi retinolom a retinalom je hlavne v tom, koľko krokov v koži potrebujú na premenu na aktívnu kyselinu retinovú. A retinol potrebuje 2 kroky. On sa najskôr premení na retinál a potom na kyselinu retinovú a ten retinál už potrebuje len 1 krok. Preto sa často používa v nižších koncentráciách, ale účinnosť a tolerancia závisia aj od formulácie daného produktu. Neznamená to však automaticky, že retinál je lepší než retinol, pretože závisí, ako som vravela, od formulácie daného produktu. My pri retinole môžeme začínať približne na 0,1 až 0,3%, pri retinále často okolo 0,05%. Na celú tvár nám stačí množstvo veľkosti hrášku, na krk a dekolt potom pridáme ešte malé množstvo navyše. No a s aplikáciou by som začala približne 2-krát týždenne a frekvenciu zvyšovala podľa tolerancie pleti. Pri citlivej pleti môže pomôcť aj tzv. Sendvičová metóda, kedy si nanesieme hydratačný krém, retinoid a opäť krém. Cez deň vždy SPF, to sme už vraveli. No a v tehotenstve sa vyhýbame, to som vravela. Takže asi takto začínať s tými koncentráciami. Důležité je, že vyhýbáme se jim i při tom plánování těhotenství a také v podstatě, když nějaké ženy třeba aplikují ty retinoidy, tak by v podstatě dle SPCček různých produktů, které my můžeme předepisovat na předpis, tak by měly být kryté hormonální antikoncepcí. Prostě mělo by tam být jednoznačně a 100% zabráněno tomu početí. Takže opravdu na tohle pozor. No a po těch UV filtrech nebo SPF filtrech, jak každý chce, a retinoidech se dostáváme asi k vitamínu C. O něm si člověk může přečíst, že rozjasňuje, chrání, podporuje kolagen, působí proti stárnutí. Tak co nám řekneš o vitamínu C? Je to super marketing nebo je opravdu tak výjimečný ten vitamín C? Tá odpoveď možno bude niekde v strede. Vitamín C vieme, že patrí medzi veľmi dobre preskúmané aktívne látky, ale zároveň okolo neho vzniklo aj množstvo marketingových tvrdení, ktoré sú potom často oveľa, povedzme, odvážnejšie než samotné tie vedecké dôkazy. Takže tá odpoveď je niekde tak v strede. Dobře, takže jako vždycky pojďme začít od začátku a řekni nám, co ten vitamín C vlastně dělá v pokožce. Tak vitamín C má niekoľko dôležitých úloh. Tou prvou je, že pôsobí ako antioxidant, to znamená, že pomáha neutralizovať voľné radikály, ktoré vznikajú napríklad po vystavení UV žiareniu alebo znečistenému prostrediu. Máme aj klinické štúdie,
ktoré ukazujú zlepšenie jemných vrások, pigmentácií alebo celkového vzhľadu pokožky. Ten efekt býva spravidla menší než pri retinoidoch a závisí od správnej formulácie produktu. Ďalšou úlohou vitamínu C je účasť pri tvorbe kolagénu. Takisto ďalšou oblasťou je ovplyvnenie tvorby pigmentu. Môže pomáhať pri niektorých typoch hyperpigmentácií alebo pri snahe, keď sa snažíme zjednotiť tón pleti. A je ten vitamín C teda na úrovni, co se týká vědeckých důkazů, na stejné úrovni jako třeba to SPF nebo ty retinoidy? Ako som už vravela, tak tá evidencia u vitamínu C je menej rozsiahla, je heterogénnejšia než pri retinoidoch a klinický efekt býva menej predvídateľný. Ten účinok je výrazne závislý od správnej formulácie a dlhšieho používania, dlhodobejšieho. Ty jsi teď asi 3krát řekla, že účinek závisí té účinné látky na formulaci produktu. Tak mohla bys nám vysvětlit, co znamená to slovo formulace toho produktu? Už sme to tu spomínali, áno, ako vravíš niekoľkokrát. Ten vitamín C, on je chemicky pomerne nestabilný. A my si musíme uvedomiť, že nie každá forma je rovnaká. Nie každá preniká do kože rovnako dobre a nie každá zostáva stabilná počas celej životnosti produktu. Takže nestačí len povedať, tento krém obsahuje vitamín C. Je dôležité, v akej je forme, v akej je koncentrácii, či je ten produkt správne naformulovaný. To znamená, že tam jsou i třeba některé jiné účinné látky, možná třeba nějaký nosič, který donese ten vitamín C do toho místa, kde má pôsobiť a tak dále. Presne, my v skincare nehodnotíme len samotnú látku, ale aj to, ako je pripravená, či sa dostane tam, kde má pôsobiť, či zostane stabilná a či bola skúmaná vôbec v takej forme, v akej ju kupujeme. My najviac dát máme pre čistú L-askorbovú kyselinu, ktorá sa na fotostarnutie a pigmentácie v praxi často používa v koncentrácii 10 až 15%, prípadne do 20%, ale aj tie klinické štúdie existujú aj pri nižších koncentráciách. Pokud se vám epizoda líbí, její pokračování najdete na herohero.co/staymedic. Všem děkujeme za podporu. Dále v epizodě probíráme například základná skincare rutina nemusí mať 10 krokov. To už takhle mohlo celkem znít z našeho podcastu. Mohlo. A tak mi řekni teda, poděl se s našimi posluchači o to, jak bys to zjednodušila, abychom si z toho něco vzali, aby tenhle podcast opravdu byl jako k něčemu. Niacinamid. Často se o něm tvrdí, že on je v podstatě nejuniverzálnější ingredience. Je to pravda, anebo má ta jeho popularita spíše v pozadí silný marketing? Pojďme si představit úplně běžného člověka. Jo? Jemu nebo jí 30 let, 40 let, má jakž takž jako zdravou pěknou pleť a chce se o sebe starat prostě, ale nechce trávit každé ráno 20 minut v koupelně, nechce mít 10 produktů, chce opravdu dělat to, co má smysl. Tak můžeš mi říct, jak by podle tebe měla vypadat taková jako zdravá prostě evidence-based rutina, která jako dává smysl pro běžného člověka?